To by mohli takého predávať. Uvidíme tu. Hau, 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 hau. Chceš, aby som si ťa kúpil? Hau, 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 hau. Tak poď. Jupi, mám psíka. A ideme domů. Tak, a toto je náš dom. Hau, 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 hau. Stačí, stačí? Hau, hau. Nebudeme unátiť svedníka. Máme dom na prémiu. Deti. Sláva. Ale vyberieme nejaké miesto. No, takže som si to vybral. A že som si ja kúpil. Počkaj, Havinko. A že som si ja kúpil dneska, tak budem dneska spať pri tebe. Chceš ísť na náručie? Áno. Dobre, tak poď. Poď. Čo ideme robiť? Chceš papať? Dobre, tak dáme jesť. No, poď sám. Tak ja ti dačo uvarím. Ja som najlepší kukár, uvarím dačo. Tak, papaj. A ja si tu papám moje tacos. Čo chceš? Chceš tiež tako? Tak tu máš. Tu máš tako. Tu máš tacos. Tak tu máš tacos. Tak poď. Mňam. Každý, že ten tacos je výborné. Ale toto bolo posledné tacos, lebo také psi nemôžu. Nevadí. Neboj sa, ti ešte dám tacos. Ešte dám. Poď. Ideme na prechádzku. Ideme na prechádzku. Chceš ísť peši alebo autom? Peši? Dobre, keď zoberiem vodítko, tak poď. Počkej, ja si zoberiem toto. Vieš aj ty ísť na tomto? Kedy to máš? Už sa ti to rozbilo? Tak ideme ti kúpiť nové, poď. Poď. Kde to je? Čo? Tak. Páči sa ti to? Tak poď ideme domů. Alebo chceš ešte ostať? Dobre. Domu? Dobre. Čakaj na mňa. Mňa skoro zrazil. Kde si? Doma? Si doma? A ty. Poďme sa kúpať. Si sa utopil?
Máš ma rád? Hau, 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 hau. Yes! Oh, yes! Čo? Hau. Jak to vieš? Nevykradaj mi to. Nevykradaj mi to, lebo ťa vrátim naspäť. Hau. Hau, hau, hau. Hau, hau, pomoc. Hau. Poď. Help me. Help me. Help me. Aj. Aj. Dawaj, ty. A, už tu. Hau. Ideme spať. Kde si ty? Poď spať, ty. Ty poď spať. Poď spať, psíček. Poď spať, budem ti rozprávať rozprávky. Hau, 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 hau. Takže, kde bolo, tam bolo. Tak, konec. Mám do postele s tebou? Hau, hau, hau. Oh my god, poď. Hau. Kde je postel? Tu je. Nie, tu je vana, Tu je postel. Dám ti tu pelíšek. Tak, psíček, dobrú noc. Poď, psíček. Čo chceš? Hau. Bojíš sa? Hau, hau. Poď, no. Mi. Zas. Uj, za to tak smrdí. Ty si podal? Ešte tu tam. Tak, tam. Sem tu. Zamkol som a už tu nemôžeš. Hau. Neprdí mi tu. Hau. Čo chceš? Vieš čo? Poď sa tu umýť a idem spať. Hau. No, tu je. Hau. Čo chceš? Hau. Čo ma bereš? A ja ti nebudem sama umývať. Aj to je vodno. Poď spať. Poď spať. A už prdeť, lebo keď budeš prdeť, tak ťa vrátim naspäť. Dobre. Keď sa bojíš, tak poď tu. Ja idem do kúpeľky. Prečo? Hau. Ty tam chceš spať? Hau. Dobre, tak ja idem tam. Mi. Rádo. Počkaj. Mi. Rádo. Ej! Čo bere zbraň? Vieš čo? Bere zbraň, tak ja ťa idem vrátiť naspäť. Hau. To je z tvojej kúpeľky. No tak ju neber, lebo ťa s tým zastrelím. Hau. Neber. Čo ideme robiť? Čo ideme robiť, psíček? Psíček, čo ideme robiť? Ideme na party?
Ideme na party. Hau, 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 hau. Tak poď na party. Počkaj, idú sa obliecť. Obleč. Ja už som oblečený. Mám rajbu tričko, mám rajbu z mikínu, frajerské vlasy, rifle, botasky, Air Forcey. Ja som frajer. Ešte sa ma aj zuby lesknú. Počkaj, ja ti pomôžem.